Pred 10 dňami to začalo a teraz to končí. Nič tam nevidno, lebo nemám A7. Šalalaj, tma. Rýchlo love. To som házaj, bojil to dám potom. Do píči, nie máte teraz. Dám teraz. Aj mne a ešte, počkaj, Puky mi nedal tiež. Čo mám dávať tebe? No za oné, nie? Ja aj za tabaky, no, kamarát. No kamarát, tak teraz dáme to tam tak náhodne. Máte rýchlo zabúda na to, že má dať love. Rýchlo. Koľko nejak ten Atlas si dojebal. Dobre. Je taký Tetris zase, kurva. To je Mario. To si dojebal. To som dojebal. Čo je? Z ťa by ho jedna matier mala. Z ťa by ho dve matere mali. Počkaj, Puky nie je adoptovaný, či ako to je s ním? Je. Či si adoptovaný, Puky sa Martin Tebe pýtal. mám dať za koľko za tabaky? 4. Tebe iba 4 eurá? Hej. Dobre, tak daj 10. Prečo ho chceš pchať do škáričky? Tak ak sa kúpi predĺžovák, ako vôbec taký existuje zlamek. No veď šalát, ja chcem tu nejaký šalát. Niečo na cestu si kúpime. Tak teraz idem paštiku. Čo ty robíš, Martin, zase? Si verím. Koľko si ideš brať? Týchto 3. A? Na dačku paštíka. Ešte to tak paštíky ideš brať? Jaj! Pozri sa, nedole. Kámo, to je presne ako keď ideš a proste sa rehoceš, ty vám to je koľko taký klesnutý. Riadne sme klesnutí? Však si troška posunieš tú sedačku. A tu máš tak malo miesta už? No hej, lebo tu máme tú hračku, vieš. Kurva, kúky. Ja to normálne to zoberiem na video. Ale idem si tam ja sadnúť na miesto teba. Dobre. Klesne, ako si máte sadnúť. Sadni si. Počkaj. Rodinný kombík. Takže úplne v pohode, perovanie drží, hej? To sú tu dvoch kablúka. Pohodičke. To je tak centimetr možno. Pred 5 minútami ten foťak vytiahol a už stihol stratiť krytku objektívu. Kurva. Puky, kde je tá krytka? Dôvanie. Aj Ačkou, aj Bčkou. Do prdele. Neviem. Dobre, snáď. Ako ušetriť na dovolenke? Zoberieme bezedný kelímek, načapujeme ho doplna horčicou, zoberieme druhý kelímok, načapujeme doplna kečupom, zakryjeme krytkou, cez ktorú sa potom prepcháva slamka, aby sa to nevylialo. Kopla, to je ono? To je ono, kopla. Počkaj, tam sú pozrieť, sú dve baleničia. Veď vravím, že dve. Videl, ale nechcem 12 sportov, čo ti drží, To je iba 11, lebo jednu keď zapojíš do jedného, tak si... Martin, my 12 sportov na to nemôžeme zapojiť. Vravím, to sa oplatí. Drbeti. Nie 12, iba 11. Aha, sorry, iba 11. Ja to aj domov sa ti zíde. Sice už mám dve také doma. No dobre. Kupuješ to ty, Martin. To sú jebnutí, Bratislavčania. Chvíľko sa spravíš. Počkaj, veď ale... Ja som stane sa dá vrátiť. Všade vyndeš, nie sa myslel, nie som si istý. Tam nie, a tam bol, tam je zákaz. Tam je zásobovanie. Zákaz, vieš? Kurva, ja si nepamätám. Zákaz. Tak rovno musíš ísť. A tam sú rampy. Ale to môžeš prejsť normálne. Daj tiket. Puky, čo to konzumuješ? Čo ty sa volajte moc záleží? Z čoho pozostáva? Anglické slaniny a polského syru. My ste volá, kto boli na hrade? Nie. Ani ja nikdy. Ani o to netrápi nejak. Tak aký máš názor na finančné skupiny na Slovensku? Okrádajú nás. Fico to riadi. Nič nie je lepšie ako trvalá erekcia. Povedz ešte raz na kameru, prosím. Počkaj, natáčaš to? Vták nie je sval, vták je dučinkaté teliesko. Ty si To je kokot? rozdiel. Vážne. Martin. Trepeš. Vážne nie je. Je to tiež Sú to... Vygooglite
Vygooglili si to. Ja som študoval vtáky. Teba ráno obúvalo dutinka teteliska. Čo obnáša študovanie vtákov? Neviem, občas zapneš net a vygoogliš si, čo je vták. Google, čo je vták? Myslíte vták ako dutinka teteliesko, alebo ako sval? Mili, práve si minulú trošku na viede. Takže Filip, čo sa práve stalo? Išiel som do Počkaj, Matej, ty sa len teraz obudil, že sme inde. Nie, on to natáča. Išiel som do Maďarska. Som v Maďarsku práve. A nechcel som zo Maďarska. A aký je dôvod? Aký je dôvod? Lebo som jebnutý a zabudol som oči na vidne. Som slepý a bavili sme sa o tom, že penis není sval, ale je to Dutinka teteliesko. A teraz som z nejakého dôvodu vyjebal do Maďarska. Kam ťa dovedie penis do Maďarska? Ďalší štát priratávame. Aha, tu je maďarská vlajka, môžeš točiť. Už práve vchádzame do Maďarska, tu sa do... Maďarská republika. Ty sa mohol točiť. Ty kar, cúvaj, cúvni si, hádam, nepôjdeš ďalej. Fakt, cúvni si. To bol krátka. Toto je Maďarska. Krátka návšteva Maďarska. No tak Vraciam sa na Slovensku. už dosť bolo Maďarska. Slovenská republika, je to na to. Našto ťa už dopredu. Nechaj nabíjať. Mobil pri sebe. Keď Kubo povedal, že líška je proste veľkosťou zhruba ako mačka alebo potkan. Nie ti? To povedal vážne. No veď, sme videli líšku. Ja som videl tak tlstú mačku, že dobre, že to by to... Videli sme líšku so Savsovou proste a on veď, tá je obrovská. Poha, už dneska si vôbec nebudem jesť. Ránočeky. A čo sme to dali týko? Big King XXL. Ktorý vyzerá ako L. Vyzerá ako L. A nie, tak nie je to úplne malé zase. Je to ako Big Mac, taký väčší Big Mac. Čo robíš, Martin? Strabem si uštipnuté miesto od komára. Prichádza veľký moment, prichádzame do Talianska. Itália. Nie, kľud. Už ho vidieť policajt a hneď sa ti chcel pojebať. Stop, Kalexo. Ako pozera. Čo tieme, Fízli? Spýtaj sa ich, na ktorý smer je Venecia. Spýtam sa? Tak spýtaj. Please? And what direction must I go to Venezia? But no highway. No highway. Yes. This direction. Thank you. Thank you. Tak normálne, že rešpekt takýmto slušným policajtom. No, miestečko máme, niekde tí kokos ani netuším, kde sme, ale to je vlastne jedno, my iba chceme spať. Ja som sa snažil zachytiť proste, ako to bolo poskladané, neviem, či sa im to podarilo. Asi nie, ale návod k tomu bude podľa mňa. Toto smrdí ti tu tá spojka. Však riadne ho cítiť. Popruh by ste mali vidieť v spodnej strane. No, opačne z toho. Tam je ten osický popruh. Hej, opačne z toho toč. Tak, tak, na spodnej strane ho budeš vidieť. Hej. Dali sme to. Ja neviem, čo to je. Vôbec sa nič nedá. Nedá sa to prečítať. Tam je iba dolepené nejaké sračky, aby sa nemusel hábiť. Počuže EDC a či čo? Tam mi zase povedal, že no foto alebo nejakú takú pičovinu. Dobré veci tu majú, toto u nás nemajú tieto. Fočária Ani toto nemajú. Fočária Medatrena. 55 centov.
No aké pizzovníky. Hej, hej. Vezmeme si po jednom. Tak toto vyzerá asi 5 krát lepšie ako u nás. Asi tak 8 krát horšie to vyzerá. Ale vyzerá to fakt dobre, kurva. Tak je úžasné, že tu je dokopy 5 ľudí teraz s predávačkou aj. Iné, to som nečakal. To je všetko také ukúsené. Kilo ako z to je tona. To máš za kilo, hej, tá na samé. Ale Martin, už si niečo podali o syrok. A čo? No na čom chceš kurva teraz brať sýrky, no ešte chladnička nefunguje. A keď mám ešte ďalšie syry? A máme ďalšie syry, to nehovoria o tom. Ja si pečivo chcem iba kúpiť. No čo? Nešťastný. Zľavý kútik a už je doma, pozri. Treba tu niečo nové ochutnať, čo u nás nemá. Tak toto tiež u nás není. Alebo toto Martin, alebo toto u nás je podľa teba takéto veci. Uj. Ajajaj. Toto som v živote nepočul. Ani ja, u nás nie. Neviem, či je to zlé alebo dobré. To sú juicy nejaké. Toto som tiež aj nevidel u nás nikdy. Ty kokos, to sú veci. Mal Človek presne žať sladkosti a potom vidí toto. Toto povedz mi, že toto nebude dobré. Tu by som žal, aj keď také veci nežerem. A toto musí kvalitné zase. No veď hej. Vezmeme veci. Neber kámo celý, fakt nie, Martin. Boha, veď je to To je veľa vody, neber to. Ale také rozumné pečivo, či také, čo zdlávime hneď. Hlúpe pečivo. Ako si vybereš tie veci? No tak, si to prehodíš vedľa. Vyjeb mu to normálne von. To je debil. Je to tvrdé, ako svinia teraz prostým. No jebni to cez tú mriežku, to jebni naspäť. Či to nejde? No ide, jasné, výborne že to máte, ide, ale- výborne, prišiel si na to. Iba drž tú trúbu. Bolo včera, to bolo pre sa si to. To piči asi ten šafný. Poznáš, nechce nechať? Hej, ale To piči. ja už viem, kde som. No inak aj Pokémon poznať, pozeráš, nie? Oných kravaťákov. Jasné. Tak to vieš. I awoke, I felt the call to go. Those places that I never thought I'd go. I spent the time to see which way to walk. But now that road just crumbles as I talk. So don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Just laugh and let it go. Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Hodinu a pol sme hľadali sprchy ako kokoti. To je dobrá vec toto, ale Martin, takéto kraťa si nemôžeš do auta zobrať, ich máš mokré. Kurva! Tuto smrdí celkom, ďalej. Hej, to je to všelijaké. Čo si zobral, Martin? Fragolino rosso vino. Ty si v piči. To vážne stojí toto 13 €. 3,8 € na kilo. Poď sa, môže to byť Tuto máš mŕtvý pár. hmyz. Jebe ti? Natočíme si mŕtvý hmyz. No skús. Kurva, 17 € Ale ty to povie niečo po taliansky a netušíš, čo to spravilo. Mne to teraz bloklo celé. Tu máš asistenciu, spýtaj sa. Povedz, že chceš proste zaplatiť. I would like to pay. Máš nastavené dobre, či čo? Je to nastavené. A ty čo poistka, vidno to tam? Hej. Motor má asi 6000 stupňov. Čakal si, že to vybuchne, však? Asi však, to normálne. Najeb to, dobre. Na silu to tam natrtkať. To je nejaké dobrý. Hodnotíš ho kladne, hej. Z Baltického mora. Akútne. Light
we can take it. Love, don't let me drown. Why did you take us? Say you're gone. Left me here to fight all the demons in your mind. See with my eyes. How could you let me run aground? Now we'll never know when this ship will come on. So save our soul. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love till the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. So wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. My darling, I can give you what you want if what you want is love. Darling, I can give you what you want. What you want is love. Ako? Jasne, zober, ak je zadarmo. Už cítim tú klímu stade. Ty koko, to je aká dobrá klíma. Ty kokos. Že sa chvíľa zložili dostane. Že sa ide tak strašne vysrávať. Že videl vysieranie do roviny, ty kokos. Ja sa v kľude ráno vyserajem, pohoda, chill, vieš. To už máš takú atmosféru, že nebíčko, lúky, vieš, tieto oblaky. Ktorý si strál v prírode. Nebuďte tam hodinu. Iba 30 €. Iba 30 €? To je iba, fakt iba. Ja ale mám naštrbený budget a tým povieš, že iba 30 € to stojí. A kam ušla? Sa žere, ty vole. Carrefour je francúzsky reťazec, vieš, a Francúzi žerú mušle. Ty kokos, iba aj doprava. Martin, pečivo bude kde podľa teba? Čo ja viem? Poď si to natočiť, 114 €. Kde to je? Tu a... No, dobre, za parmezánik ako vínko. No, to je parmezán, to už cítiš to má voľne. 8 €, pozri sa, ale to máš koľko? To máš pol kilový steak. Dobrý, ale. Ty kokos. Swarovski. No tak som sa čo ideš robiť teraz, keď ideš von. Umieranie, že? Hej, vtedy som mal to ako obživneš. Také pikolína sú fakt. Poď, Nie, tam nejde. poď. Nie, nedá, nenúď ma. A ideme dole výťahom. Nie je zima. Te lo dije bien clarito. Permanece a la escucha. Čo s tým do piče? Točíš to? Poď do piče! Bude chcieť prachy od teba, vieš o tom. Počkaj, zakne sa. Tak. Ale ja ti love nedám kávo. I have no money. No money. Niekedy nás ešte prejdem takto. Tak on s tým ráta, že mu nedáš. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua. Kokos, skoro mi to späť ako si Me nebol. gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son mi corazón? Máme tu platené parkovné a
netuším, ako funguje. Ideme ojebať, že natátkame túto vec zo Švajčiarska. Lichtensteinská. Lichtensteinská a ešte zatátkame invalida. Áno. Aby nás nemohli otiahnuť. Ak nás otiahnu, tak to viete už. My si nájdeme 4 listočky pokutové. Ty si debil, Martin. Toto je citoslovce, to je univerzálne v každom jazyku. Ale možno ide to znamená ako grcať. Jasne. Sexy, sexy. I'm so proud. My mama call me a son. Where I'm from. A tam je katedrála. Hej. Playboy. Oni sa nechajú vešať na ruky. A už chce od neho love, A už od neho chce bankovky veľké. Kúka, mu chce rozmeniť normálne. Mu chce rozmeniť love. Bože. To sú takí debili títo dvaja. Ako veľmi vás ojebali? O 5 € nás ojebali. Čo ti jebe? A vy ste byli nejak pridrbaní, to vy neviete zoberať ruka aj z dopiče, stade? Ja som mu nič nedal. Si mu nič nedal? Ja som mu nič nedal. Ty si nič nedal, hej? Ja ma iba vyjebali náramok. Ty si ešte rozumný, máte, ale Martin je hlúpy. Kurva, to je dobrá katedrála. To je dobrá katedrála, však. Martin, takáto už nie je vo Švajčiarsku. Ježišmária, tam je krásna káka. Ale on nevie, že sme šli sem však. A už mi volá. No o koľko ťa ojebali? Natočené milánske metro. Na sú fís, nemôžeme to preskakovať. Jebeme na to. Hlavu kradol dačo. Náramok? Gay Pride náramok. Povedz príbeh, aký sa skrýva za tým náramkom. Bol úplne zadarmo pre mňa. Martin? A koľko sa za náramok ty? Martin poslal sa náramkom. Bol úplne zadarmo, Martin? Áno. Tých 5 € si mu dal prečo? Iba tringel dal alebo ako? Že by si za 5 zrn vypýtal 10 €. A čo chcel zase od teba? Dával mi zrno proste, či kukuricu sušenú, aby som nakrmil holú. Kukuricu mu dával? Hej. Ty by si na tú kukuricu vypínal práve. What's wrong with the world, mama? People living like they ain't got no mamas. I think the whole world's addicted to the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your Veľká chvíľa zistenia, či nás otiahli, ale neotiahli. Len či máme papuču, asi nie. Nič. Nič, pohoda, zadarmo parkovanie. Z centra Milána, čo ti jebe. Vieš, čo tu chceš vlastne? Ja ale neviem, nejaké ceny majú, ty vole. To nevie nik. To je na tomto zaujímavé. A tu sú ceny. Dobre, stojíme. Koľko, aké sú ceny? Buongiorno dragi pazienza, sono Vito, prego ordini pure. Cheeseburger stojí 1,30 €, to som si už našiel. Tak chceš cheeseburger? 2. OK, 2 cheeseburgers. 2 cheeseburger. And big nasty. Tak kríč? Big Mac? Nie, big nasty, like drink. Netuši, čo mu hovoríš. Scusa, non ti capisco, cos'è che hai detto? Big Mac? No Big Mac. No Big Mac. Just big drink, like nasty, iced tea. Do you understand? Jeb na No, un attimo. Nothing. Je tady? No, asi cúvino. Ďalej v piču. Ale tuto vylez s touto kokotincou malo. Big Mac, čo mu jebe? To bolo ako z Talianov sa dohadol. No, máš tam došené, hej? Ty kokos. Počkaj, keď do Francúzska prídeme, to bude ešte horšie. No to bude ešte horšie. Ale ja mu tam poviem, Ale že on je je kokos pridrbaný, tak počuješ, že skúšaš angličtinu a on ti začne taliansky tak do toho mlieť koko, tak ani sa nesnaží nič. To bude copyright ako ústa. Toč tuhle mrtku, vole. Točíš tuhle mrtku? Tady mají takový mrtky. Francia. Chcú od nás, aby sme čakali 22 minút.
to na kokot, natočené. Ježiš, akurát išiel taký motorkár, ktorého skoro vyjebali v Alpách. Toto hotel a my čistý chill na balkóniku. S hodnou fajkou. Čo ti poviem. Počkaj, ešte loď sa natočím, keď je už tu. No, spí. Tak si vypnutý už. Ako veľmi sípnutý, Martin. Poďa. Hotelík v Cannes. Musíš to jebnúť do koša, Martin. Áno, bohužiaľ je to skazené. Aj keď to nevieme, lebo som to nekoštoval. Bereme. Hello, haters. Damn, y'all mad. 30K on the caddy, now how backpack rap is that? Automatis, Monakis, 2 euros. Pôjde ceník v Monaku. Doprava. Jasné, do kasína ideme, no. Monaco Motors. Nič, je tu Bugatti, ideme tu do kasína. Teraz mi chlap povedal, že musíš kameru dať do piče. Tak to mám piču. Tak ideme na to, poď von. A tam najebem. Jeden centimetr to nemá. Je to fajn, vyzerá to dosť dobré. To je kokain. Musí byť kokain. Sa proste točí a padá. Čo robí takéto veci? Tak keď máš veľa kokainu, čo s ním urobíš? Jebneš ho do takéto veci a čakáš. Backwoods and dope, white hoes in the backseat snorting coke. She doing line after line like she writing rhymes. I had her inhaling my love, trying to blow her mind. Cadillac pimpin', my uncle was on 14, I stole his keys, me and my niggas was gone. Stealing portions of his liquor, water in his Patron. Driver smiling like I won a fucking lottery, homes. Tires with the spokes on it, in the Vogue suit. Mustard and mayonnaise, keeping the buns all on my dogs, hanging out the window. Obchod s kokotinami. Inak ešte sme sa ani raz nečvartali v mori. Viem, iba v jezere zatiaľ, ktoré vyzeralo ako more. Dneska, ak tam prídeme v normálnom čase, ani o polnoci, tak som sa rád vyčvartal. To je jediné, čo nás spája troch, tak je to, že hejtujeme tvoju hudbu. To nie je pravda. A tvoj smrad ešte. Lebo one, lebo... Čo? Čo sa mám povedať? Aký náramok? Finish him! Náramok ešte, a daj mu ešte mu niečo nalož rýchlo. A ešte tvoje dlhé telefonáty na Slovensku. Tvoje navigačné schopnosti. To sú schopnosti navigácie, nie? Dobre, tak to, že si nevieš obstarať funkčnú techniku. Daj peniaze. A ešte tvoje mikrozbánkové vlastnosti. Mikrozbánkové? Taký iný, taký divoký je ten les. Neviem, čo od nás chce ten les. Teraz kam. Na prejuzd drbu. Martin, zase nevieš. Lebo ja si pozerám tú mapu z klone. Ale tu mám vedieť, kam ideme. Kam mám ísť? Kurva, kam si ísť, nie? Toto? Sem? Určite. Tak ja reči, tu je mobil, ale tam bola mýtna brána, čiže tam už nie.
to je... Dáme to už sa. To je sranda, keď Martin povie, že sem určite, podľa mňa. Ale všimni si to, že on vždycky, keď je do tej zlomovej situácie, tak sa mu buď lágne mobil, buď resetne mobil, alebo netuší, kde máme ísť. Ale ako to možno aj zvonne, ale už by si mohli... Čo Martin, chytáš signál? Počkaj. Už máš? No, už by mal byť, ale ešte to nie je toto. Povieš mi aj niečo k tomu krováču, čo je pred nami, či zase... Prvný mi a... Ja som ty sa povedal, padlo mi to. It ain't easy handling those needs. Baby mama drama, I just need a little time to go to sleep. Record company motherfuckers asking me when I'm gonna release. And my homies on my back about me helping them get up off of them streets. Au, jebol som si hlavu. Zase, kurva. Vezmem už brndu a ešte aj vodu a zdám. Ešte ak v aute máš jednu vodu, neber si A vodu. to je iba moja voda? Moja není. A nikto iný sa k nej neprihlásil, tak som... Tak bude moja, dobre. Ja tu máš bagety úplne čerstvé, kámo. Ideme si sa iba tie bagety. A veď koľko zase také pravé. Že real. Bagety za 90 centov kus tepla, dobre. To je dosť dobré. Keby A už budem iba dorobený. Mňa to nejak začalo baviť. ideme nabehnúť do K. Jak to robiť, ak nič, to je všetko. Cigán. Pozri, cez rampu ide ujebať auto, čakajte. Kde tam Mio kupuje auto? Zatočiť náš príbytok. Moja izba. Dvere. Kúpeľnička. Hajzel. Kumbál. Dnešný recept je kura na tom, čo ostalo. Kuracie prsia s pičovinou, ktorú som vyhodil, s papierikmi. Speciál puré, paplutes. Čo ti poviem, prepečené. Dobrý odteň. Zhorené tuto a toto tiež. Ale je to nejak po piči. Ale je to dobré, chuťovo, voňavo, všetko po piči to. Prdneš to do piči, neřešíš to, rozumíš? Tak chceš ktorý kúsok, ten čo som krajal, alebo ten čo nie je rozkrojený, lebo Martin chce celý. Daj mi ten rozkrojený. Tak pokiaľ chceš tento celý, hej? Yeah. Dobre, Puky, takže ideme natáčať ochutnávku. Potom mám ešte BTC, ako je veľmi napíšu. Tak, zločí ochutnávku vašu. A kurva. Počkej, však ja nemám one. Ja nemám príbory. Ďal si vyborte, tam sú príbory, nie? Príbory? Zdechol nožík. Tu bude na videu vidno niečo zaujímavé ešte. Čo? Chrbát. Začalo to myšlienkou, ja si natrem iba plecia, zvyšok chrbta mi aj tak neopáli. A výsledok je toto. Toto, ruka, zjavná ruka. Týmto pozdravujem Paťa, ktorý... Omáčku, omáčku. No, Pohode je to? zdá sa. Chutí to ako sol. Puky, kreditka je základa, poď. Kurva, to je tak teplo. Kreditka, Puky. No je to všetko. Musíš najprv. Ja ale... Je to piče. Daj sem, bože, ja budem Puky, ja to budem udržať tú kreditku. Ja budem mať pri sebe a ujebem ju. Nechcem byť boss. Do piči, ty si ma nastral. Nedosvietilo ani, ale ideme dole. Bude tam to zlatiť. Tam sa to laglo, aha. Thanks, bro. Vážne s tým, nečakal som to.
tam mám ešte jeden radlerík, to si všetkým dal. No ja, tam sú asi 2 radlere, nie? Už len jeden sa aj popili všetko. Ale hovno. To majú kvalitnejšie pivo. Nejde o kvalitnejšie, ide o konkrétnu chuť zlatého bažanta, radler, meta, baza, citrón. Ty si tiež myslíš, hádam, nie, že to je najlepšie, ten citrón, baza, meta, ten zlatý bažant. No lepší ako ten smedný mních. No jasné, lepšie ako smedný mních. Lokálne produkty. Lokálne produkty. Chápeš to? Lokálne produkty. To je Dávid. Dávidové gule. A teraz Nazdar, Dávid. Serus Dávid. Vo váku sa oheň založiť nedá. Ako je potom kurva môže, že slnko horí? No Martin. No, to je vec. Veda je úplne na piču, však to spravil všetko Boh. Boh to spravil, jasne, že to Boh spravil. Ale ono nehorí. To všetko bol Boh. Ježiš, ona je tu. Dobre, poď. Ja nie je až tak horúce zase. Ťažko sa mi opúšťa tento hotel. A vlastne iba na ňo. Ideme do Amsterdamu. Prečo si raz to? Martin má rád kolotoče asi. To je nejaké euro, dobrá som. Tam bolo euro proste. Think less but see it grow like a ride, oh, not easily offended, not hard to let it go, from a mess to the masses, a list of mania, think less but see it grow like a ride, oh, not easily offended, not hard to let it go, from a mess to the masses. Ja. V pohode? Tak som si nechutne zvrdol ten článok. Hej. V pohode. Boli to ako piča. Už som OK, už som sa napravil. Jasne, vidím, ako chodíš tu. Martin, nie. Kopli už nebereme. Je skratka inak, nemusím to slabkať. Čo ja viem, vyzerá to ako skratka. Minul som našiel, vieš, akú epickú skratku, som to obehol celá asi za 2 minúty. Fakt. Zase nachádzame v Ikei. A tradične žereme hotdogy, lebo my nič nevieme žerať na cestách. Martin si už kydá očičky. To bola taká špeciálna hotdogová. A list of mania, think less but see it grow like a ride, oh, not easily offended, not hard to let it go, from a mess to the masses, a list of mania, think less but see it grow like a ride, oh, not easily offended, not hard to let it go, from a mess to the masses. Dobiehanie Tesly. To je ťažké dobiehnúť Teslu, kurva. Kurva, kopie! To bola tá najvyššia výbava inak, P85 plus. Tak si ju natoč. Honička s Teslou. On to
neviem, lebo môj otec čo povedal. Čo? A ten Martinov je taký pomalší, však? Kedy to bolo? To bolo riadne dávno. What the fuck, man? To je lietadláko, alebo čo to asi bude? Nie, ale je múzeum SNP a oni majú toto. Práve sme ušli do Belgicka, v Luxembursku som chcel natlačiť, koľko sa dá nafty, lebo majú za euro liter. A dopadlo to tak, že som pretlačil nádrž a tá nafta tečie. Dosť. Piči, dúfam, že to prestane tiec, lebo to je v piči. Le Bruxelles. Krásne to vyzerá, nádhera. Mraky se táhnou krajinou nad horizontem, chvíle jak totem, nehybně barevná, pojem, co se jmenuje klid, letujem nezájmem a pak už nemáme tu vůli si ho užít, zhustíme život. Zjiští, jak přijde o tabuli, kdo zved host, tuší porážku těch, co zacpali si uši, život je kost a ty čokl, co boudu léta ušitou má, od doby, kdy začal být ješitou, změna touhy v zabitou snahu. Bože, hľadáme ako debilný master na coffee shop, už tam nejaký vidím, poď. A ten je tu dole, to je tamto v uličke. Poď do uličky. Poď. Neboj sa, nemáš sa vôbec čoho báť. Toto je ono? Daj si ma, tak sa to dám. Amnézia lemon. Amnézia haze či amnézia lemon? Amnézia haze. Amnézia haze. Ja toto hral mne v aute, poznáš to? Hej? To je gramatik, nie? Nie. Čo je to? C2C sa volá skupina. Amnézia haze? Aha, to je zadarmo asi, nie? To sú filtre. To sú papieriky. Ktoré zoberieš? Beraj ti aj tie. Holandské potraviny Take One. Jumbo. Dobre, košíka mrnice do píči. Piva ešte máme tam 3, nie? No vidí jasne, že som ešte piva. Ďalej choď. Pozeraj. 5 eur za kilo, to sú siríky. A to je extra belek, znamená, že to je ten drejúci extra, drejúci. To je kilo nejakého šalátu. To tresky. Za euro? Euro 50? Ešte stále si myslím, že to je draho, ty retard. To je oveľa lacnejšie ako vo Francúzsku. No jasné. Niečo hej, ale niečo. Všetko je to lacnejšie. To je vážne kilo zemiakého šalátu za euro. To je euro 60. České vajce majú za 70 centov. Kde? To je dobrá cena, ty vole. Takáto furt s pikantným a sírik je tam a neviem čo najebali. Ježiška. Pozri na ten Carrefour asi ešte. Ak tu je. Či? Martin, Carrefour. Pozri to teraz. Pozri Carrefour, Martin. Čo mám pozrieť? Carrefour kúkni, ak je blízko si, tak ideme tam a ak nie, tak nejakú ideme už tu.
Idem to pozrieť. Pozri čo. Bože, ty si v kuse tie síry vyjebané ohmatávaš, že sa to vyje. Tak musí tu nakúpiť, lebo Carrefoury nie sú tu. Dobre, tak myslím. Tak ideme to nakúpiť. Ja sa to ruské zajebali, inak ja si zajebám to ruské vajce. Martin, čekuj, že na tých košíkoch čo je za vec, tam je doma, snívaš na ceny. Si môžeš pipnúť cenu, keď nevieš. A tie na tých košíkoch nové snívaš na ceny, kúkaj. No si pípne žena a vidí. Hodne dobre chlapci. Je za euro 39,5 kg. No, ešte raz mi povedz, čo je tu drahé vlastne? A ten Badasko bol aký to máme? V inom šope. Máte, ale tam hore za euro 60 máš žiadne mŕtky. Dobré mŕtky. Pozri sa, tu máš na tie mŕtky za 90 centov. To je tiež mŕtka. Ale to je zra fakt kvalitná mŕtka, no. No, a za 90 centov. Pokiaľ zistili sme, že to je lacno. To proste jebnutý. Pozri, tie mŕtky stojí euro 50, stredné mŕtky dobré a za litrové. Ale ja chcem svoj bandás. Ja idem radový čaj čeknúť. Lacné ceny sa čajov netýkajú, tie sú drahé. Dobre, poďme si pozrieť. Keď si toto povedz mi, že to nie je čerstvé. No ja, ale to bude sladké pečivo, to bude plnené možno ešte aj lekvárom, to sú také buchty. Tu máš šaláty, Keď si takéto meké. Ale podľa mňa, nebude to podľa teba? Však to bude sladké pečivo podľa teba. Je to taký typ masného pečiva. Masné a typujem, že to ešte bude plnené lekvárom. No tak a teraz vyber si z týchto skúra neveľa jogurtov. Tam vidím také mango. Mŕtky, ty kokočak, tam je pol kilínku iba mŕtka. A to je euro 20 a to je riadne veľké. To má koľko? Kilo? Pokiaľ má povyššiu hmotnosť, tak je to skoro. 58 sa ma nevnímajú. Čo? Našiel som bandasky. Kúrni sa, kde sú? Tam. To je bandaska? To je úplne malé. 2 litre to má. Ja si beriem brownies pudding. Ty si v piči. A to je gulášová, ktorá je guláš. Ten brownies pudding si kde zobral? Nie to len šťava náhodou, lebo tam mali len šťavy aj napríklad. Hej, to možno byť len šťava. Nie, to je guláš. Šťavu hodíš. Guláš je to? Guláš. Toto stojí. Euro 50. Hej, zoberieš dve, tak máš lacné. To fakt? No, 20 centov. Koľko syrov si zobral? 2. Gorgonzolu a zrejúci. Extra. Zrejúce syry. Do kufra to jebneme? No jasne. Môže tam naházať. Toto idem ohrývať sa. Matej to tam dá úplne najkokotnejšie, ako sa dá. Matej to tam chápeš, on to tam položil na stojaka, Matej. sa bojím, že príjem na to stavu dotina, to je zabudneme, že tam nám ľudia rozumiejú. Dobre, chatka tu stojí. Kurva! Čo je? Domášne? Jesť! To sme tak akorát prišli tým pádom. Jesť. Tady sme asi nemali ísť po ulici. Podoprava, lebo autá chodia bicykle. A čo ti mamka toto povie? Ideme vnuka pozrieť. Hi, can I see your IDs, please? €1. A tu máš tu G13, ale zase to je 14. That's okay. Has a really nice sweet flavor, and it's a happy one. I'll show you something else if you want. G14? That's the strongest that we have. Dáme do strawberry? To dajme strawberry. 1 gram of strawberry haze. Aj tam cena rovnaká, ako som ja platil. Hej, dobré, či ja to platím. Roman, čo ty Vyzajeb, toto vyzajeb a podsadnúť. OK. Však, veď som vybral ten najlepší chlapci. Nevedla Mačia. Nechaj ma dýchať tak ako mám chuť. Nechaj ma robiť si to na čo mám chuť. Viem kedy pracujem aj kedy mám kľúč. Viem kedy vypnúť, mám kedy zapnúť. Jebov v obleku môže aj prasknúť. Jebov v uniforme čo ma chce zatknúť. Deťom za kus kvetu dvere chce zamknúť. Umedzených kokotov je na čase zasnúť. Sami sa vozia najebaný v cháre. Spitý bandel má kharek harek. Alkohol môžeme, bo sú na to danie. Nehuľte v pokoji, zver na pohárik. V moderných krajoch je v tomto pokrok. Nikto ťa nesúdi a kokot s touto. Tak nerobte veď ako z normálnych ľudí. Staňte aj ganžu, že zavnúte ľudí. Ucítiš ten celý vidím, tak nechaj nás sa unášať ním. Nemôžeš nám prikázať tým, že zakážeš
dám šluk, ty si daj borovičku, vypij 10, celú noc pretičku, choď baliť čajačku, správdavám tričku. Tak poďme doľava, jasné, tak do centra. Možno niečo nájdeme. Ale už sme ďalšou. Buď toto, alebo... Toto z jeho srdca. Ale ona... Ja sa normálne pýtam. Hej, podľa mňa je lepšie toto, no. Mne sa On čiernu nemá rada. Ale tak ty musíš vedieť, čo má rada. Tak No ja viem, veď má rada farby, aj bicykel sa jej bude páčiť. Martin, a tu čo túto lepku s kvetmi? Nie. Mne to je pokade, keď si dám na pokleci, tak pokade mi to túto. No tam po konci... Dlhšie ho máš ako toto, čo máš teraz na sebe. Nemôžeš pridať pre ženu tričko k sebe. Obrovské, Martin, to je presne podľa tvojho gusta. No sa nabíja, Martin, nabíja sa? Sa nabíja. Čo robí Martin Tesla? A to môžeš aj ujebať ten kábel, nie? Čo keď si to odpájal, proste chodil by si popri nabíjačka a odpájal by si Tesly. Čo ti jebe? To začí si nás všimnul vlastne. A toto keď si niekto najebe, tak čo sa deje? To sa roztrkajú poháre a tak? Zase nová obsluha. To je každý deň nová obsluha. Ukáž to? Toto vonia riadne dobre. So what is it that special? Special. Really nice. Your choice, my friend. It's really nice. That's it, guys. That's all. Hej, 11 krovku, ale zároveň sa to robí. To sa už boli, to si máte kúpil Miky. Ale tam si v noci, ako tu bolo málo ľudí. To bolo úžasné. Tak vieš, je sranda, že väčšina tých Holanďanov sú takí nízky, že celkom mám výhľad z hora, keď sa pozerám na nich. A to je pravda. Však vidíš riadne ďaleko proste. Ja vidím riadne ďaleko teraz. Na Slovensku sa mi málo keď podarí vidieť celú ulicu z jedného miesta. Akože cez ľudí. Myslíš, že pri tom Indovi sa bude jazdiť jedna cena? Skús. Ak bude, tak ma jebne, ja som mohol to tričko byť. No. Tu je smrť, Matej. Je do pičov smrti. Ojebal som smrť práve. Práve som prekabátil smrť. Ďalovnice ide iba upratujú ten Amsterdam. Tak jasne, to je bordelár. Marihuany. Musíme sa dostať na opačnú stranu, ktorých to nie sú výklady. Také výklady. No aké? S kurvami však. Ideme von. To fúka kurva. Na pláž, ale cítim ryby. Nám sa dá zbehnúť na pláž, iba aj. V piči toto. Hej, hej, pobrežie Holandska. No poď, ideme. Za moje maminka, že už za Albertu. Polievk, nie si po 10 polievok. Nie, asi iba 5 vezmem. Martin je good juice, aha, komu jebe už. Koči po obsluhu, nech doplnia bandás. Zde čo nerobí zase. Natáčam to, jasné. No dobré, do druhej polky idem naložiť síry. Si musím asi aj zobrať. Páčia sa mi tie ceny, že 1 euro. Divé prasa. Víno s prasaťou. Polievky na to. Nechce, veď nikto nechce už polievky, kurva, ty sa v kuse k nim otáš. Tieto jablkové si berem určite. Jehoď aj mne jedný. Dobre, jedný. Druhé. Môžeme ísť. Dujče currywurst, tá bude určite dobrá, lebo tam je klobása a zemiaky. No, párok je tam. Takže tu si asi dám, aby som nebol sklamaný. A potom je tam šampiňónová, z tej by som tiež nebol sklamaný, lebo som už dneska mal. Anciáša. Teraz tam 6 minút ticho.
Zvyšok CDčka nám zajebali ticho, alebo tam daj prdnutie na konci. Chceš to prdnutie počuť, hej? Kde to je približne, nevieš? Netuším, fakt. Čím je prdnutie? Jasné, to musíš dať tak aj toho počuť potom, hej. Rozmýšľam sa na 50. Tak daj, nech sa to trošku vyhrotí. To presne zasral na 250 000, to je úžasné. Už je 250. 50 je strašne veľa, Martin, nás to rozjebe, keď to prdne. Fakt? Strašne veľa. Ja to čakám, bo ja som šofér. Aj vás tak zvykalo. Ja nie, práve. Pravý, alebo to padli. Tečie to zatiaľ, nie? To by malo samec cvaknúť, nie? To je nejaká stĺka. Nemalo by to samec cvaknúť, keď je to plné? To má samec cvaknúť. Vidí, ale to má akú veľkú tú nádrž, to je pičovina. Ja už to, počkaj. Ja už to kontrolovať, ja už sa nechám iba znova. Tak daj 50 litrov. Dobre. A potom to ešte dorovnáš na koruny. 5 centov tam dotlač, ty debil! Ľudí sa. No, dobre. V pohode? Aj. A netečie nič? Čekni. Ono to síkalo ani od stredu auta. Do pičal, síka to. Ale veď kurva, my sme to nedotlačili nejako. My sme tam dali možno o liter viac. A nám to riadne leje, tykár. A to prečo kurva? Neviem, ale riadne to tam leje do piče. Ale teraz si ani netlačil do oného, do vrchnáka zase natečie nafta. My vždycky, keď nájdeme lacnú naftu, tak vysíkame na zem 3 litre. Proste so všimol, aj v Luxembursku bola lacná, tak som vysíkal na zem. To nie je veľmi ekonomické. Dosť ľudí, hej, streda, kurva, ľudia spíte. Tu je on. Nice. Nezabudni zase zastaviť toto otočné. Ideme kopli. Nie, kopli už máme dosť. Za hotdog menu ide zajebať? No tak ja chcem aj pohárik. No fakt aj uhorka na tom hotdogu, ak sa neznám. Please, this one hotdog menu. Okay. And kotbulár. Ty kotbulár. Dívaj sa opreť. Ty koko, to si aké veci môžeš dať? No nič. To si aké veci môžeš dať na to. No čo, ideme si obložiť nejaký jeden hotdog? Jebne ti uhorky na zem. To sa chceš ešte koľko ty uhoriek nahádzať? Veď už iba na druhý. A ešte ja to si ešte dúfam cibulu. Druhú vrstvu mi to chcelo, a ešte kečup. Vieš, ako funguje vrstvenie? I better tell you before you get close. I'm a special case, I'm not like the other ones. There is a reason why I'm still alone. Môžem ich so nastaviť? Nemôžeš. Tak už ho robím. Nie. Need to ask yourself, are you enough of a man? Can you take me as I am? You think you made me special, babe, but I'll never change for someone else. Is your heart strong enough to handle me? You made me special, babe, but I like my whiskey. Hello. A blueberry, toto je aká blueberry? To je blueberry. Kebyže ja som taký feťák ako vy, tak mne úplne nasere, ja vezmem z každého. Ty nebudeš zamestnaný, Martin. To je televízor. Presne tak. To vážne natrčí ten kábel, dverí. Môžem si ísť predu tentokrát, ja? Môžete, Martin, taký. Stihli sme to presne, tyko. Pozri, čekuj, 50 minút chádzame už nabalený. Zase ako tam bude vypadať. Mám si to vychválili do nebies. Namiesto toho tu budeme ako sardinky. Matej, ty si mohol sa kľudne tu, alebo tam. Nie. Prečo nie? To sa potreboval prísť. Zrazu. Tam by si sedel ako na zemi. Čo tam máš vodnú? No, určite nie. Ako tady sedíme štyri. Úplne ako debili, ale tak nevadí. Keď máte musí dorobený, tak pomaly všetci dorobení, no. Vodnú fajku poprosíme, ten Alpha Care Gold, to bahrajnské jablko. To sa nám stáva často. Dobre.
A to askanderní jablko? Vůbec máme jenom ne ty golden, máme 5 jablek a 2 jablka. Tak dáme těch 5 jablk. A prosím vás, jaké máte heslo na Wi-Fi? Jo, masala, vanilka, všechno dohromady. Masala, vanilka. Vanilka, jo. Masala, vanilka. Dohromady. A všetko malý. Ja chcem ten plán, čo nikdy nezhorí. Ja chcem tú hudbu, ktorá neskončí. Chcem to večné šťastie pocítiť a byť, cítiť sa v pokoji. Ja chcem ten čas, ktorý sa zastaví. Ja chcem tú lásku, ktorá nebolí. Ja chcem tú pravdu, srandu, ľudí okolo. Nehať všetko, čo bolo a byť sám sebou. Obdobie sa mení, slnko svieti, prší, sneží. Neprosím, malý, mladý, starší, zem sa točí, si dospelý, náhle zmeny, pády, skoky, prejdú roky, všetko letí, zamyslí sa, že čo robíš, či je správne, že si... Pred 10 dňami to začalo, teraz to končí. Šalalajlalajlalaj tma. Je to nádherné obdobie, keď pripojíš sa, tak pod s nami. Komunikácia, reprezentácia, snažíme sa robiť hudbu mladým. Táto chvíľa píšem a nahrávam, robím pôdu, vytvárame priestor najprv pre seba a talenty. Keď to nespravíme my, tak to iný. Hudba má byť v srdci, tvoja kultúra, vyjadrenie, umenie a žiadna brácho, cenzúra. Učenie a náuka, veď systém učí svoje, aby bolo ich, čo je tvoje. Ja chcem ten blan, čo nikdy nezhorí. Ja chcem tú hudbu, ktorá neskončí. Ja chcem to večné šťastie pocítiť a byť, cítiť sa v pokoji. Ja chcem ten čas, ktorý sa zastaví. Ja chcem tú lásku, ktorá nebolí. Ja chcem tú pravdu, srandu, ľudí okolo. Nehať všetko, čo bolo a byť sám sebou.